Galéria umelcov Spiša, ktorá je kultúrnym zariadením Košického samosprávneho kraja, už tradične uvádza letné trojvýstavie, ktoré sa spája s nosnými dramatickými cyklami. Prvou výstavou je dramaturgický cyklus Zbierka pod názvom Tri príbehy ženy. Je to taká slovná hračka, ktorá nehovorí len o príbehoch žien, ale hlavne aj o tom behu životom, kde sa uvádzajú tri nosné obdobia života ženy: detstvo, dospelosť i staroba. Výstava Tri príbehy ženy akcentuje otázky identity, času a ľudských vzťahov. Interpretuje diela 42 autorov zo zbierky Galérie. Analyzuje fenomén ženy v behu času a zdôrazňuje premeny a rozmanité roly, ktoré žena v živote zastáva. Tematické celky reflektujú nielen biologické a sociálne aspekty týchto etáp, ale aj ich kultúrne a umelecké zobrazenie. Koncept výstavy je takým silným, vizuálne a emocionálne bohatým skúmaním toho, ako sa žensko zmení a ako ju jednotliví umelci zobrazujú vo svojich dielach. Výstava skúma rôzne podoby a rozmanité roly ženy od nevinnosti detstva cez zodpovednosť a tvorivú silu materstva až po múdrosť a introspekciu staroby. Ďalšou výstavou v rámci cyklu Profily je samostatný projekt Jana Triašku pod názvom Pod Krývaňom. Je to premiérový projekt veľkoformátových malieb, ktorý korešponduje aj s dielom Martina Benku a pochopiteľne určitým sarkastickým spôsobom poukazuje na geopolitickú situáciu. Jan Triaška je umelec, ktorý sa narodil v Srbsku. Tam vlastne študoval na Akadémii umenia v Novom Sade. Neskôr magisterské štúdium už vlastne absolvoval v Bratislave na Vysokej škole výtvarných umení a od roku 2014 pôsobí na Akadémii umenia v Banskej Bystrici, kde je momentálne vlastne vedúcim katedry maľby a vedie ateliér Startup. Jan Triaška je vlastne takým aktivistickým umelcom, zaoberá sa závažnými celospoločenskými otázkami a problémami, hlavne teda s fokusom na centrálnu Európu. Táto výstava ako pracuje s tým krýváňom ako so symbolom slovenskej národnej identity, národnej hrdosti, ale zároveň aj kriticky voči takému tomu vzrastajúcemu nacionalizmu. V rámci tohoto výstavného projektu, ktorý sa volá Pod krývaňom, ma zaujímajú otázky, ktoré sa týkajú hranice medzi nacionalizmom, patriotizmom a folklorizovaným fašizmom. Tieto otázky, mám pocit, sú strašne dôležité pre hociktorý národ a konkrétne na tejto výstave som pracoval vlastne akoby s výskumom geografického monumentu Krývaňu, čo to znamená ako národný symbol, a tiež s výskumom malieb od Martina Benku z takej sérii z roku 1942, ktorá bola objednaná Maticou Slovenskou od Martina Benku. Tá séria sa volala Strážcovia ochrankyne Slovenska. S týmito motivmi pracujem ako keby v komunikácii, v dialógu, kde si kladiem tieto otázky ohľadom národnostných problematík. A pracujem to v rámci oleomalby, objektu, čo môžete vidieť na výstave, perforovaného plátna, kde sa snažím nielen zodpovedať sám sebe tieto otázky, ale pýtať sa vlastne, kde sú tie hranice, o ktorých som hovoril.